Ja som Karol Redl, som režisérom tejto inscenácie a na úvod by som vás len chcel srdečne privítať na našej predpremiére. Prajem vám príjemný umelecký zážitok. Smiať sa nie je zakázané, pokojne si to užite. Nech sa páči. Nový zákazník! Ach, úprimnú sústrasť, čo len sa nebude. Ak to takto pôjde ďalej, o 2 roky sa tam poberieme všetci. Tak. Samotný titul Čaj u pána senátora má veľmi bohatú inscenačnú tradíciu na Slovensku, na slovenských profesionálnych aj neprofesionálnych javiskách. Predávate rakvy? Samozrejme. Na akú mieru si žiadate? Miery? Vezmite zo mňa. Pochopiteľne, nech sa páči, prosím. Treba vedieť, že síce má hra už takmer 100 rokov, bola napísaná v 20. rokoch 20. storočia a hneď uvedená aj v Slovenskom národnom divadle. Napriek tomu, a dokonca v súčasnosti bola aj niekoľkokrát inscenovaná, napríklad aj v Slovenskom národnom divadle. V súčasnosti nie je podobná interpretácia, aké sme sa chopili. My sme naozaj mali ambíciu vytvoriť jeden veľmi aktuálny text. Ja pociťujem Ivana Stodolu v rámci politickej satíry, že je to dramatik, ktorý mal o čom povedať na dobové pomery, ale zároveň pociťujem aj potrebu dať mu tú poctu spôsobom, že jeho text do istej miery upravíme a našijeme na dané spoločenské fungovanie v tomto našom 21. storočí. Ten sekera je chlapý jak hora, jednou rukou zabil vola. A tou druhou, čo mal voľnú, stihol ešte roztopiť skôlnu. Ja som sa venoval aj úprave textu. Musím úprimne priznať, že tá úprava je teda dosť výrazná. Kto by chcel poznať pôvodný čaj u pána senátora, určite si musí prečítať aj hru. Ale vychádzali sme teda zo Stodolovej pôvodnej hry a vkladali sme do nej súčasné narážky na politickú situáciu, na spoločensky pálčivé témy a na to, čo sa nás bytostne dotýkalo. Tajná politická porada našej tajnej politickej strany. Nežná revolúcia 2. Nie. A príde aj PPP. Kto? Poradkyňa pani prezidentky. Nazdar! Vítajte! Boska máme tu všade. Tak, môžeme začať. Toto je tejto strany. Veľkým takým môjim osobným cieľom bolo, aby to nebola zároveň politická agitka pre jednu alebo druhú stranu, alebo teda spektrum voličov alebo strán, ale aby to bolo naozaj taká objektívna kritika skrz smiech, satíru, výsmech tých pomerov, ktoré podľa nás nie sú v poriadku práve v týchto najvyšších kruhoch. A zároveň bolo veľmi fascinujúce, že počas skúšobného procesu som si ja sám uvedomoval, ako niektoré, či už narážky, vtipy alebo situácie, ktoré sme mi upravovali na súčasnú dobu a vniesli do toho ten súčasný kolorit, ako odstupom času už niekedy po mesiaci nie sú aktuálne. Čo sa týka tej spoločenskej situácie, že už niektoré politické narážky nepoznáme, tak nie sú pre nás také pálčivé, ale zároveň neustále sa nám akoby vynárali nové a nové spoločenské fopá, ktoré sa v politike vyskytli a tým pádom sme mali nekonečný alebo bezbrehý zdroj inšpirácie, čo mňa veľmi tešilo. Že treba ochrániť našu vlast pred hrozbou, ktorá je oveľa bližšia ako tie vaše čierne ľudí. Hrdo, odborne, slušne. A tá hrozba prichádza z juhu. Tí malí, škaredí, krpatí, huňatí ľudia, ktorí sem prišli na rovnako malých, škaredých, huňatých koníkoch dokonca, chcú ukradnúť naše huňaté Slovensko. 1000 rokov sme kňučali pod ich nadvládou, ale ja vám hovorím, my pôjdeme do tankov a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. Áno! A tie malé huňaté koníky im ukradneme. Hovoríme o tom teda, že tvoríme kultúru, ktorá reflektuje na tieto témy, ale zároveň chceme tvoriť kultúru, ktorá je naozaj slušná, nie agresívna, nechceme nikoho štvať,
alebo vyvolávať v spoločnosti nejakú nenávisť. Skôr si myslím, že nad niektorými vecami sa tak akože trpko, smiešne pousmiať a povedať si, že už keď niektoré veci nevieme zmeniť, tak aspoň sa na nich môžeme zasmiať. To je náš snáď jediný spôsob psychohygieny v dnešných napätých časoch. V reakcii nielen na slovenskú, ale aj na svetovú politiku. A bolo to zároveň aj veľmi zaujímavý boj aj s hercami, s rôznym názorovým spektrom a tam sme zistili, komu čo viac ladí, možno aj, že kam smeruje, čo sa týka politickej orientácie, ale v celku sme sa zhodli na finálny tvar, ktorý je veľmi svieži, energický, farbistý a čo je pre mňa najpodstatnejšie, že si myslím, že divák má neustále nové a nové impulzy a uvidí jedno veľmi dynamické súčasné predstavenie slovenskej klasiky. Dajte mi hlas, pekne prosím, veď ma inak zrádnik skosí. Dám vám za to eur 500 a pripravím pre vás jedno teplé miesto. Novým predsedom strany bude Baltazar Slivka. Čo? Čo sa týka koncepcie, tam sme sa snažili v podstate sklbiť súčasnosť so stodolovskou dobou. Tá stodolovská doba je prítomná v scenografii. To znamená, že máme tam akoby typický tapetový a kazetový vzor 20. rokov 20. storočia. A čo sa týka aj hudobnej zložky, tam sme vlastne vytvorili také sklbenie takých klasických retrohitov až do súčasnej aktuálnej autorskej hudby, alebo dokonca do veľmi známych zvučiek, ktoré nám vytvárajú taký ironický nadhľad na všetky situácie. Keby som bol ako Jano, slivovici vravím igen. Chcel by som byť ako Ríško, držať balón, čakať tíško. Keby som bol ako Anna, žena nech je večná panna. Keby som bol ako Rúdko, fúkam dym na kvety v súdkoch. Chcel by som byť jak Martina, čo kaštiel lacno prenajíma. Keby som bol ako Andrej, semafor nedá nádej. Politik sa nikdy nenudí. Keď pracuje, robí pre ľudí. To je veľmi podstatné aj pri vnímaní celého diela, aj pri koncipovaní inscenácie, že v podstate sme sa snažili všetko brať tak s nadhľadom v miernej štilizácii, v irónii a pozerať sa na to, nebrať sa smrteľne vážne a nebrať tie veci smrteľne vážne, pretože ak by to tak bolo, tak by to nemalo zmysel inscenovať. To je tá hudobná zložka, kostýmy teda tiež presahujú od minulosti až po súčasnosť. Vytvorili sme v podstate také časové pásmo, taký prechod od minulosti do súčasnosti a ukázali sme, čo je najzaujímavejšie, že napriek tomu, že text je výrazne upravený, avšak tá štruktúra a charaktery, tak ako ich načrtol Stodola, sú zachované. To znamená, že sa nám veľmi pekne dokazuje, ako tí ľudia, uvažovanie ľudí, ale hlavne motivácia ľudí sa za tých 100 rokov absolútne nezmenila. Zmenilo sa možno to, ako sú oblečení, zmenilo sa možno ich bankové konto, že už sú väčšie spoločenské rozdiely, ale motivácia, správanie a manipulácia zostáva stále rovnaká aj po 100 rokoch. Čo je na jednej strane úsmevné, na druhej strane možno aj trošku desivé. Tak verím, že diváci sa priklonia k tomu, že to bude úsmevné a že budú chcieť toto predstavenie vidieť opakovane, lebo ja si myslím, že odstupom času budú do neho pribúdať neustále nové a nové narážky a vtipy. Inteligentní politik nikdy nekričí. Šetrí hlasivky na šorošovský agent. Polska! Вот tak. Dobre. Ideme ďalej. Ako základ, inteligentný politik musí takisto vedieť, ako správne treba zmizli. Proces prípravy inscenácie Čaju pána senátora trval približne rok od napísania projektu až po samotnú realizáciu. Vždy to tak približne trvá. A začali sme už čítacími skúškami v decembri minulého roku, 2023. A pokračovali sme od marca skúškami aranžovacími. Veľmi si vážime spoluprácu s Kultúrno-kreatívnym centrom Hviezda,
vďaka ktorej sme mohli skúšať v týchto priestoroch. Zapamätajte si, ako náhle novinári začnú o korupcii, vy hneď vyťagnete gender ideológiu a LGBT, ABCD, QRTV, STU, MLKV plus komunitu. Pardon, po G som sa stratil. Vo Vizáči sme sa nechali inšpirovať súčasnou, ale aj minulou politickou scénou. Teraz musíme držať všetci spolu, pretože žiaden človek nedokáže dať toľko lásky človeku, ako ty daj nám! Žiadna postava nie je konkrétny politik, ale má viacero črt z viacerých politikov. Lucy, ahoj, prosím ťa, že hore fotenie ešte neskúšame, ale... O 5:00 majú ísť fotografii. Nie, včera sme ráda dohodli na 4:30 Zuzi. Áno, a oni sú už je tu ráno, hej. Rádo už prišla. Nie, na 4:30 som tak môžeme to vykázala. spustiť, však tam len portrétky sa fotia. Tak tam Prídeš prídem. tam, hej? Môžem. Dobre. Asi nemá kto iný. Teraz sa ukáž. Kanalizácia, kolaudácia škôlky, jesená orba do skladu. Drahí súdruhovia, tu hľa značka môjho obľúbeného traktora. Hovorím jej Marta. Zastihli ste ma už v príprave na postavu, kde hrám starého politika, starej garnitúry, ktorí vlastne už nie sú aktívni, preto aj to líčenie, ako keby politická mŕtvola. No a ja sa mám vyjadriť smerom k choreografii, keďže som mal na starosti. Používali sme rôzne scenické pohyby na dotvorenie danej situácie, ktorá sa deje na javisku. Jednou takou výraznejšou choreografiou tanečnou je napríklad na pieseň Kalinka Kazačok, čo je vlastne ľudový tanec v určitých oblastí Ruska a Ukrajiny. Všetky tie pohyby, ktoré sa dejú na javisku v rámci určitých choreografií, majú určitú charakter paródie, pretože sme sa snažili počiarknúť to, čo sa deje na javisku a na scéne priamo pri danom tomto pohybe. A má to vlastne, keďže je to komédia, tak celý ten scenický pohyb, ktorý sa deje aj počas určitých výstupov, má len podtrhnúť to, že tá situácia, ktorá vzniká a ktorá sa odohráva na tom javisku, je práve paródiou a je to niečo, čo chceme vyzdvihnúť ako formu humoru. V tomto projekte nemáme žiadnych nových hercov, máme všetko overených hercov, siahli sme po stáliciach nášho súboru, čo sa veľmi teším, lebo je to príjemné spolupracovať znova s ľuďmi, ktorých máme overených a ktorí tvoria jadro nášho tímu. No, bolo to také nevinné to bolo. A tiež to bolo aj si mi krásna, ty rodná zem moja. Hudba v predstavení Čaju pána senátora by mala ľudí pobaviť. Mojou úlohou bolo v podstate vytvoriť podklady už k existujúcej hudbe. Je to väčšinou hudba Jaro Filip, Lasica Satinský a je tam aj Karol Duchoň. Je to vzletné, príjemné. Režisér vytvoril krásny koncept, že vlastne piesne, ktoré s týmto predstavením nemajú nič spoločné, sa sem hodia, pretože pieseň napríklad sa volá Ako postava v našom predstavení. Je to pekné, milé, má to byť poznášajúce, človek si môže zaspievať pri tom predstavení. A potom samozrejme je tam aj moja inštrumentálna tvorba, sú to väčšinou prestavbové skladby, je nejaká ezoterika a podobné veci, ktoré režisér považoval za dôležité, aby zazneli. Čo bolo možno také najťažšie, bolo práve vytvorenie tých podkladov. Napríklad Jaro Filip je veľmi inšpiratívny hudobník, takže pre mňa to bola taká výzva, že ja tiež ako skladateľ svojich vecí som mohla zabrdnúť aj do tohto. Veľmi ma to teší a obohacuje, takže dúfam, že sa ľuďom bude páčiť naše predstavenie. No a samozrejme ako politická satíra to bude trošku aj také, no skrátka, že by to mohlo, myslím si, toho diváka zdvihnúť zo stoličky. Takže dúfam, že sa budú rovnako baviť ako my v zákulisí. Vo Francúzsku kúpim vilu, pôjdem tam na dlhú chvíľu. Ja by som si radšej pospal, no ženy by som dostal.
Keby som z ťa Vlado jednal, vyhlásim, skutok nemstal. Keby som bol ako Miky, na bicykli robím triky. Kebyže jak Marián žijem, Promexin a vodku pijem. Keby som bol ako Boris, každá žena je len koris. Sekundárnou činnosťou bolo, že som vlastne absolvovala skúšky s hercami a nastavovala teda ich vokálne prevedenie, čiže aby to dobre spievali, aby sa dobre usmievali a aby ľudia z toho mali radosť. A určite sa prídete na to pozrieť. Nebude to len zábava činoherná, ale aj hudobná a narazíte na príjemné melódie, ktoré poznáte a ktoré máte radi. Takže sa na vás tešíme. Obetoval sa za svoj národ, za jeho tradičné hodnoty. Vulgárnosť patrí do bulváru. Mňa už 30 rokov prenasledujú, ale dôležité je zachovať si úroveň. Mestské divadlo Trenčín sa už niekoľko rokov drží takej svojej dramaturgie, ktorá zahŕňa 3 základné línie. Tá prvá je, že uvádzame klenoty svetovej a slovenskej dramatickej spisby. Tá druhá línia je autorská tvorba a tretia línia sú rozprávky pre deti. Vyplýva to z toho, že sa snažíme byť verejnoprávnym divadlom, ktoré oslovuje všetky vekové, sociálne, vzdelanostné skupiny obyvateľstva. Ale cítila som, že môj národ každý deň volá z Rakúska domov. Pani Porská, na budúce vážte svoje slova lepšie tak, aby nemuseli byť cenzurované. Naším cieľom je naozaj prinášať divákom čo najpestrejší prehľad tej svetovej dramatiky, ale teda pri tej autorskej tvorbe práve si tak plníme také naše sny. V období pandémie bol práve priestor na to, aby sme sa venovali viac tej autorskej tvorbe. A teraz si myslíme, že nastal čas, aby sme po rokoch opäť siahli po slovenskej klasike. No a režisér Karol Redlý si vybral že bude robiť inscenáciu hry Ivana Stodolu, Čaj u pána senátora. This is Mr. Ambassador Fliegt made in USA. Hamburger! Excusez-moi, this is our Prime Minister Baltazar Plum. Give me the change. Slivka! Nedostal som bezpečnostnú previerku! Vy ste mi ukradli premiérske kreslo! Gagaj, táraj a pre mňa prejdúš! Upravil ju na dnešné časy, urobil nevyhnutnú aktualizáciu, ktorá si myslím, že divákov veľmi pobaví. A ja verím, že si ju pozrú aj mladí ľudia, ktorým to azda pomôže, keď budú maturovať zo slovenského jazyka. No a myslím si, že táto inscenácia je veľmi vtipná a naozaj vás presvedčí, že aj v našej spisbe máme skutočne diela, ktoré môžeme nazvať umeleckými, pretože tá ich aktualita, to, že sú stále aktuálnymi a majú nám čo povedať, je najlepším dôkazom ich hodnoty aj v súčasnosti.
režisér si vyžil.